Bavíme sa tu o tom, že všetko, na čo táto vláda siahla, pokazila. To viete, že odkedy nastúpili pri pandémii, jednoducho pomoc ľuďom, vo všetkom zlyhali a jediné, čo im ostalo, ako taký ich etalón a čo sľubovali pred voľbami, je boj za spravodlivosť, nastolenie spravodlivosti. A my sa dnes dozvedáme, už to vieme vyše roka, že tu existuje na Slovensku organizovaná skupinka vyšetrovateľov na NAKE, sudcov na špecializovanom trestnom súde a prokurátorov na špeciálnej prokuratúre, ktorí si svoju spravodlivosť predstavujú podľa ich predstav a že sú zmanipulované vyšetrovania, že tu máte skupinu kajúcníkov a podobné šialenstva, ktoré sa tu dejú. A na to som aj upozornil včera v parlamente, že taký človek, ako je Roman Mikulec, ktorý všetko toto toleruje, a je to na príkaz Igora Matoviča a Daniela Lipšica, a vykonávačmi sú pán Mikulec a pán Hamran, jednoducho nemôže stáť na čele rezortu ministerstva vnútra, je to niečo absolútne neakceptovateľné. A to, čo som aj včera ocitoval v parlamente, kedy som citoval vyjadrenia bývalého člena tých elitných jednotiek, pána Kalavského, ktorý pri tom všetkom bol, a k tomu to dal aj rozhovor, kde títo ľudia na pokyn tých Čurilovcov išli domov k ľuďom a mali tam ambíciu, že ideme zastreliť deti a podobné zverstva, tak to je niečo, čo je v demokratickom a právnom štáte absolútne nepriateľné. A preto som aj v parlamente jasne povedal, že či to takto má vyzerať tá spravodlivosť, či takto si tú spravodlivosť predstavuje pán Heger, pán Matovič, aj pán Lipšic, aj s pánom Hamranom. To je niečo, čo s právnym štátom nemá nič spoločné a je úlohou politikov, aby takéto niečo veľmi hlasno kritizovalo.